No, okej, môžeme začať. Sisa Michalidesová. To je naša jazzová špička. Celeste Buckingham. Mala song v Billboarde. Mária Čírová. No, to je slovenská Eliša Keys. Decka, okej, môžeme nahrávať, pôjde. Speváčke, skladateľke a klaviristke Márii Čírovej vyšiel v roku 2017 už štvrtý album, kompletne naspievaný v slovenčine s názvom 2017. Jeden z najintimnejších albumov, ktorý som doteraz urobila a veľmi sa z neho teším. Patrí medzi interpretov alebo skladateľov, ktorí spadajú od seba, zo seba, podľa pocitu, podľa nálady a neviem, či to je dobre. Album je charakteristicky Máriiným hlasovým prerodom, za ktorým stáli hodiny spevu u renomovaného pražského hlasového pedagóga. Nie je to jednoduché skladať zo seba. Ono je to niekedy aj veľmi ťažké to odprezentovať, lebo tie skladby vám pripadajú veľmi drahé. Sisa Michalidesová, jazzová, filmová a divadelná skladateľka, hudobníčka, herečka. V roku 2017 jej vyšiel album Chloe, mystický výlet do sveta mexických legiend. Keď cítim pri muzike zimom rávky a niekedy sa mi nechce plakať, tak vtedy je to dobré znamenie, aspoň pre mňa. Album charakterizuje hlboká hudobná výpoveď, ktorá odzrkadľuje uplynulé životné obdobie tejto interpretky. Moje inšpirácie prichádzajú z hora. Ja vlastne neviem, ja som iba taká pošta, ktorá otvorí ten list a dá to von a muzikanti to posunú ešte ďalej. Celeste Buckingham ako prvý slovenský interpret prenikla do americkej hitparády Billboard Mainstream Top 40 Indicator Chart. A neviem, či vďaka mne sa Slovensko začalo zviditeľniť v popovej scéne mimo našich hraníc, ale dúfam, že do budúcna budem môcť robiť viac preto, aby slovenská tvorba všeobecne bola známa inde. V roku 2017 vydala 5. štúdiový album s názvom Bear, z ktorého urobila platformu pre aktuálne solové výpovede. Pointa je, že sám sebe si veriť a nerobiť to zo sebeckých dôvodov. Keď človek to začne zdieľať, lebo si povie, že ja chcem, aby ľudia poznali moju hudbu, lebo je moja, tak vtedy to presne funguje.